Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes bude však len také veľmi krátke. Mal som na pláne točiť dnes niečo iné, ale spravím toto video, nakoľko tento nožík, ktorý sa nachádza tu predo mnou, ma dnes opúšťa, pretože som ho pustil ďalej. Jedná sa o nôž Lick Creek Boys Knife od americkej spoločnosti Great Eastern Cutlery. Je to tzv. 14-kový model, takže to sú tie úplne malinké, ktoré spoločnosť vyrába. Nože sa vyrábajú priamo v USA. Sú to klasické také oldschoolové shotbustery alebo nože, zatváracie nože pre detkov. Tradičné zatváracie nože. Nôž som si kúpil cez Instagram od jedného kamaráta priamo z USA, nakoľko na Slovensku sú tieto nožíky nezohnateľné. Viem, že pár kúskov priniesol pán Šulc do Čiech, ale tento konkrétny model nie. No už som nekúpal nový, ten chalan ho už chvíľu, neviem či používal, alebo ho mal len, myslím, že používal, uvidíte napokon za chvíľu podľa tej patiny. Prišiel mi zabalený v takéto zaujímavej krabičke, ktorá je typická pre nože spoločnosti Great Eastern Cutlery. Veľmi zaujímavý model, teda veľmi zaujímavý box. Ale poďme už k samotnému nožiku. Nôž má črienky zo zelenej mikarty. Mám veľmi rád tento materiál, veľmi sa mi zelená mikarta páči. A obe čepele sú, ako som už spomínal, z 1095-ky karbónovej ocele. Jedná sa o tzv. Slip joint, teda nôž bez poistky. Ako hovorím, gentlemanský detkovský nožík. Ten, kto to má rád, tak je to veľmi zaujímavé mať niečo takéto hodené vo vrecku. Ako vidíte, tá patina je neprehliadnutelná, ale k noži, či už k tomuto, alebo v podstate k týmto shotbusterom veľmi pasuje. Väčšia čepel, toto je menšia čepel. Vidíme tam aj logo spoločnosti, neviem, či to je dobre vidieť, myslím si, že hej. Nôž ináč mi prišiel veľmi ostrý. Veď ona aj karbonová oceľ je tým známa, že sa dá vyťahnuť do jedovaτα. Takže toto by bolo také krátke predstavenie tohoto zaujímavého kúsku od Great Eastern Cutlery. Takže ešte raz Lick Creek Boys Knife od americkej spoločnosti Great Eastern Cutlery. V podstate už nezohnateľný kúsok a u nás bol zohnateľný aj vtedy, teda keď bol v predaji, asi veľmi ťažko, myslím, že ani vôbec nie. Ďakujem vám za pozornosť a ahojte.